Priemerný človek vie o grafity len toľko, že je to vandalizmus a že sa aj u nás čoraz tvrdšie trestá. Takmer každá krajina na svete vynakladá obrovské peniaze na boj proti nevyžiadaným dielam writerov, teda ľudí, ktorí grafity vytvárajú. Nám sa podarilo stretnúť s jedným z najznámejších slovenských writerov, ktorého uznávajú aj v zahraničných grafity komunitách. Jeho rozprávanie o životnom štýle ľudí ako on sa nám zdalo natoľko zaujímavé, že sme sa rozhodli vám ho ukázať. Nasledujúca reportáž Daniela Levického Archleba teda nebude o tom, či je graffiti dobré alebo zlé. Bude to pohľad do sveta, ktorý väčšina z nás nepozná a ani nemá šancu spoznať. Dámy a páni, pripútajte sa prosím. Vlak odchádza za svojím osudom. Ak by ho plánovali writeri, vyzeral by asi takto. Výraz graffiti pochádza z gréckeho grafein písať. Latinská obdoba je grafito v množnom čísle graffiti. Chápanie graffiti ako moderného spoločenského prejavu vzniklo v New Yorku v 70. rokoch 20. storočia. Ani najznámejší writer na Slovensku nepopiera, že aj keď vytvorí umelecké dielo, stále je to vandalizmus páchaný na cudzom majetku. Ja to tiež považujem za vandalizmus, ale nie je to zrovna jednoduché. Nech si to každý človek vyskúša za takých 30-40 minút namalovať nejakú fakt farebnú vec, ktorá je vyteňovaná, má aj tú rozmernosť a má to aj dobré, čisté tvary. Nedokáže to hocikto. Sú to roky praxe. Chlapci, s ktorými sme sa rozprávali, nie sú primitívni. Majú cit pre estetiku a zmysel pre humor. Ich inteligencia ani výtvarná hodnota ich diel však nič nemenia na tom, že pokiaľ maľujú tam, kde to nie je dovolené, porušujú zákon. Oni však chcú maľovať len tam. Koncom 60. rokov sa v New Yorku na stenách a vozňoch metra začal objavovať nápis Taky 183. Bol to podpis jedného z prvých writerov a bol viditeľný takmer všade. V roku 1971 s ním New York Times urobili rozhovor a spustili tým lavínu. Tisícky mladých ho začali napodobňovať a dúfali, že aj oni sa stanú slávnymi. A tak je to dodnes. Ak veľa malujete, potrebujete veľa sprejov a tie stoja veľa peňazí. Na Slovensku spočítate špičkových writerov, ktorí malujú veľa na prstoch jednej ruky. Graffiti venujú takmer všetok svoj čas, energiu i peniaze, ktoré, ako tvrdia, sa vždy nájdu. Spreje sa dajú zohnať hocakým spôsobom, dajú sa kúpiť, dajú sa aj ukradnúť. Napríklad dobrý je taký obchod Baumax. Dá vlastnejšie zohnať. Ilegálna slovenská reprezentácia cestuje a maluje po celej Európe. Majú zabezpečené ubytovanie, stravu a exkurzie po mestách. Slovenskí writeri tak počas svojho európskeho turné spoznávajú rôzne štýly a mentality svojich zahraničných kolegov. Španieli, to sú blázni v Madride. Tých proste nezaujíma nič, iba keď dojdu policajti. Keď tam príde nejakí sekuritáci, tak aj zbijú ich. Ľudia vnútri, oni si to točia, malujú na tie rôzne, zmalujú celé. Hovoria vždycky, že nemôžeme byť ručný a kričia tam jak svine. Chlapci už maľovali a utekali pred políciou takmer všade. S takým kamarátom z Čech sme boli v Grécku. Tam sme maľovali asi tak 6 minút, 1 metro, celý vagón. A potom nás prekvapil na sekuriťák. Tak sme museli utekať, ja som mal také zasrané dopánky na suchý zips. A jak som utekal, tak som vlastne jednu stratil. Potom ešte do tej nohy štipla osa. A za mňa furt bežal ten sekuriťák. Železniční, mestskí i štátni policajti starého kontinentu zúria. Tí Rusáci majú všetci nejaké medaile za beh, lebo tam strašne dlho za nami bežal ten železničiar. Tam majú aj určité odmeny, keď chytia sprejera, majú nejakých 100 alebo 200 dolarov na hlavu. Či už stojace na stanici, v depe alebo v podzemných tuneloch, kovové monštrá nemajú šancu. Výpravy odhodlaných grafomanov niekedy pripomínajú zásah komanda. Ako keď v pražskom metre 30 metrov pod zemou prejery urobili whole train, teda pomalovali celú súpravu okrem čelného skla. Museli sme ísť 30 metrov dole po takých všelijakých únikových rebríkoch. Bola tam totálna tma. No sme ešte museli tunelmi ísť, aby sme našli to metro. Došli sme tam a tam nás čakala zaslúžená odmena už. A potom sa ešte v poriadku dostať von. Nie každý sprayer sa dostane v poriadku von. Okrem toho, že zdravie každého ohrozuje vdychovanie chemikálií zo sprejov, mnohí zahynuli pri nehodách na koľajniciach či v tuneloch. Moc tých únikov v tuneli nie je. Ide o život. Ale niekedy pri takýchto veciach, napríklad keď niekto naháňa v tuneli, tak prvoráde je to, že utec, nechcem byť chytený. Chcem byť zabasnutý a vtedy niekedy človek nerozmýšľa. Utekať sa, všetko ide jak tank. Jeden z najznámejších newyorských writerov je Seen alebo Videný.
krstný otec grafity. Dnes má 44 rokov a maluje v podstate bez prestávky od roku 1973. Tak toto vyzeralo, keď ako 11-ročný prvýkrát namaloval svoje meno na vlak. Odtedy ich pomaloval tisíce. Namaľovať je len jedna polovica práce. Rajteri si to celé aj nakrúcajú a fotia. Pracujú často v noci a na opustených miestach a musia preto počítať aj s rôznymi nebezpečenstvami. Som takáto bezpečnostná zložka a pri malovaní dávam na chalene pozor. Podávam pozor, či nejde policajti práve nejaký SBS-kar. Keď treba, tak točím, aby to bolo na tom videu, fotím. Ja som taký strážny anielik, no. Riskujem, ale mňa ten adrenalín baví, strašne ma to baví. Výnimkou nie sú ani bitky z rôznych príčin a s rôznymi protivníkmi. To boli nejakí dva alkoholici, alebo proste nejakí dva postarší páni, ktorí boli opití. Začali niečo po polsky rozprávať, nejaké oplzlé slova a začali veľa mať palicu. Tak tí kamaráti z Polska, ktorí boli tiež podúražení, pod napitom stave, tak ich dali ich na zem. Čas ukázal, že grafity nevymažú ani tie najtvrdšie zákony. Vždy sa nájdu mladí ľudia s dostatočnou dávkou odhodlania rebelovať a zviditeľniť sa. Tento systém není v poriadku a ja som tu na to, aby som na to upozornil v podstate. Slušne obyčajný občan je spokojný s tým, že žije v takomto systéme, aj keď není spokojný, ale proste nič preto neurobí. My sa aspoň snažíme ukázať na tom, že my niečo skúsime dokázať tu na. Aspoň tými farbami. Nech toto nevyzerá ako za komunizmu. Či sa nám páči alebo nie, graffiti tu je a bude. Je to prejav nespokojných mladých ľudí a my sa s ním jednoducho musíme naučiť žiť.